Paragraf 115. 1. Vlastník dosiaľ neevidovaného dokončeného vozidla, ktorému výrobca alebo zástupca výrobcu vystavil a vydal osvedčenie o evidencii častí, a držiteľ vozidla uvedený vlastníkom vozidla podľa paragraf 114 ODS 2 sú pri osobnom podaní žiadosti o zaevidovanie vozidla povinní predložiť orgánu policajného zboru osvedčenie o evidencii častí, doklady preukazujúce splnenie podmienok na vykonanie evidenčných úkonov podľa paragraf 114, preukázať svoju totožnosť a vyplniť príslušné tlačivá, ak k vozidlu výrobca vystavil osvedčenie o zhode vozidla COC 57, sú povinní predložiť aj osvedčenie o zhode vozidla COC. Vlastník vozidla je povinný preukázať spôsob nadobudnutia vlastníctva vozidla 58. Orgán policajného zboru zaeviduje farbu vozidla podľa osvedčenia o evidencii častí, ktoré vydal výrobca vozidla alebo zástupca výrobcu vozidla, pričom farba vozidla môže byť iná, ako je uvedená v osvedčení o zhode vozidla COC. 2. Vlastník jednotlivo dovezeného vozidla a držiteľ vozidla uvedený vlastníkom vozidla podľa paragraf 114 ODS 2 sú povinní predložiť orgánu policajného zboru osvedčenie o evidencii, doklady preukazujúce splnenie podmienok na vykonanie evidenčných úkonov podľa paragraf 114, doklad o uznaní typového schválenia ES, uznaní schválenia alebo o schválení jednotlivo dovezeného vozidla podľa osobitného predpisu 59, ktorý sa na účely tohto zákona považuje za doklad o nadobudnutí vozidla, preukázať svoju totožnosť a vyplniť príslušné tlačivá. Na základe týchto dokladov orgán policajného zboru zapíše vlastníka vozidla do osvedčenia o evidencii častí, taktiež sú povinní odovzdať tabuľku s evidenčným číslom zo štátu dovozu, ak nebola stratená, odsudzená alebo ju neodovzdali okresnému úradu. 3. Vlastník vozidla v iných prípadoch ako podľa odseku 1 alebo 2 je povinný hodnovernými dokladmi preukázať spôsob nadobudnutia vlastníctva vozidla a plnenie s tým súvisiacich povinností. Na základe týchto dokladov orgán policajného zboru zapíše vlastníka vozidla do osvedčenia o evidencii častí. 4. Ak je vozidlo v spoluvlastníctve viacerých vlastníkov, orgán policajného zboru nemá povinnosť skúmať, či má vlastník vozidla súhlas ostatných spoluvlastníkov na vykonanie úkonov súvisiacich s prihlásením vozidla do evidencie vozidiel. 5. Výrobca alebo zástupca výrobcu dosiaľ neevidovaného dokončeného vozidla, ktoré nadobudol vlastník vozidla, môže požiadať o prihlásenie vozidla do evidencie vozidiel prostredníctvom elektronickej služby zavedenej na tento účel, pričom je povinný žiadosť podpísať zaručeným elektronickým podpisom. 64. Výrobca alebo zástupca výrobcu takéhoto vozidla je povinný bezodplatne v elektronickej forme zasielať orgánu policajného zboru údaje o nadobudnutí vozidla, vlastníkovi vozidla, držiteľovi vozidla, ktorých orgán policajného zboru zapíše do osvedčenia o evidencii časti a častí, údaje o druhu a rozmere tabuľky s evidenčným číslom, mieste a spôsobe doručenia osvedčenia o evidencii časti a o osobe, ktorá prevezme osvedčenie o evidencii časti a tabuľky s evidenčným číslom. 6. Osoba, ktorej predmetom činnosti je predaj vozidiel evidovaných v Slovenskej republike alebo v inom štáte, môže požiadať o prihlásenie vozidla do evidencie vozidiel, ktorému okresný úrad uznal typové schválenie ES jednotlivo dovezeného vozidla, uznal schválenie alebo schválil takéto vozidlo, prostredníctvom elektronickej služby zavedenej na tento účel, pričom je povinný žiadosť podpísať zaručeným elektronickým podpisom. 64. Takáto osoba je povinná pre každé vozidlo uviesť vlastníka vozidla a držiteľa vozidla, ktorých orgán policajného zboru zapíše do osvedčenia o evidencii časti a častí, údaje o druhu a rozmere tabuľky s evidenčným číslom, mieste a spôsobe doručenia osvedčenia o evidencii časti a o osobe, ktorá prevezme osvedčenie o evidencii časti a tabuľky s evidenčným číslom. 7.
orgán policajného zboru prihlási vozidlo podľa odseku 5 alebo odseku 6 do evidencie vozidiel a žiadateľovi automatizovane oznámi vykonanie tejto zmeny a možnosť prevzatia osvedčenia o evidencii časti I a tabuľky s evidenčným číslom. Ak tomu nebránia zákonné dôvody, 8. Vlastník vozidla alebo držiteľ vozidla je pri prevzatí osvedčenia o evidencii časti I a tabuliek s evidenčným číslom povinný preukázať svoju totožnosť a orgánu policajného zboru a preukázať oslobodenie od platenia správneho poplatku podľa osobitného predpisu 59 a b. Preukázať dôvod zníženia výšky správneho poplatku podľa osobitného predpisu 59 bytov c. Predložiť osvedčenie o zhode vozidla COC. Ak k vozidlu výrobca toto osvedčenie vystavil, do ktorého orgán policajného zboru vyznačí dátum evidencie vozidla v Slovenskej republike, sériu a číslo osvedčenia o evidencii častí. Osvedčenie o zhode vozidla COC potvrdí podpisom a otláčkom pečiatky,